výroba a prevádzka budov môže za takmer 40% globálnych emisí ročne. Môže aj stavebný priemysel zmeniť svoj prístup a ísť cestou nižšieho dopadu na životné prostredie? Odpovede som prišiel hľadať do Einpark Offices, do administratívnej budovy, ktorá sa zaradila medzi 1% najudržateľnejších budov sveta. OK, Kamila, tak poďme na to od začiatku. Čo robí z Einpark Offices udržateľnú zelenú budovu? V prvom rade Einpark vyprodukuje o polovicu menej oxidu uhličitého oproti iným budovám. Na zníženie našej uhlíkovej stopy využívame najnovšie smart technológie a inovatívny prístup k udržateľnosti. Práve nový uhol pohľadu na ekologické otázky priniesol netradičné riešenia, ktoré si vyslúžili medzinárodné uznanie, najvyššiu certifikáciu udržateľnosti LEED Platinum. A vieš nám povedať aj nejaké konkrétne prípady tých riešení? Na samotné vnútorné chladenie využívame zdravú technológiu, a to technológiu chladiacich trámov, ktorá pracuje na princípe sálania, čo je výhodou na rozdiel od klasických klimatizácií, ktoré vzduch do miestnosti vháňajú. Tieto naše technológie poháňame cirkuláciou vody zo studne. Ide o obnoviteľný a efektívny zdroj energie. Výrazne tak chránime aj životné prostredie, lebo pritom nevzniká oxid uhličitý. Hovorila si o hospodárení s vodou, dokonca, že zavlažujete zelené strechy vodou. Ako je takéto hospodárenie ekologické? Vďaka efektívnemu hospodáreniu s dažďovou vodou spotrebujeme o polovicu menej pitnej vody než v bežných budovách. Práve túto dažďovú vodu používame na zavlažovanie našich zazelenaných striech. Doteraz sme hovorili o energetických riešeniach a čo odpad, ktorý dennodenne vzniká v Einparku. Corvin uznáva princípy cirkulárnej ekonomiky, preto sme sa v Einparku rozhodli napríklad zriadiť elektrický komposter, ktorý slúži nielen nájomcom, ale aj prevádzkam. Kvalitný kompost ďalej používame na zveľaďovanie okolitej zelene. CO2 neprodukujú iba budovy, ale aj doprava, v mestách najmä automobilová. Ako je to s alternatívnymi riešeniami, ktoré Einpark podporuje? Vnímame, že ľudia sú ochotní využívať alternatívne spôsoby dopravy, ak sú im na to vytvorené vhodné podmienky. A práve do Einparku sa ľudia môžu dostať bezpečne a pohodlne, a to akýmkoľvek spôsobom. Žiadna budova nemá nulové negatívne dopady na životné prostredie. Einpark Offices ukazuje, čo môžeme urobiť pre životné prostredie už dnes. Do budúcna tiež ašpiruje stať sa prvou zero waste a uhlíkovo neutrálnou budovou na Slovensku. Ak by sa do takejto iniciatívy zapojilo viac firiem a miest, máme šancu vytvoriť budúcnosť, v ktorej sa nám bude žiť lepšie, zdravšie a bezpečnejšie.